Tak, oco, pôjdeme už hľadať toho psa. Jasné, dúfam, že nejakého nájdeme. Tak poďme tu na najprv. No, tu máme vlastne šatník, takže tu žiadny pes nie je. Ale tieto šaty sú strašne pekné na oco. Nie. Ako hej, ale tebe sa nehodia. Možno máme. A teda, neviem, to je pre nás Toto je šatník. to pre teba pyžamko, ukáž. To je Wow. tam pekné. Kvietok. Ale... No, potom si to zoberieme. Teraz poďme hľadať psa. Sem. Čapica. Pekná bota. Mne sa to asi hodí. Ale tebe by sa viacej hodila možno, že táto. A ja chcem túto. Tak. Ale nie je zima. Potom, keď bude zima, potom si ich super. Oci. Ja chcem tieto Nie. brilky. Nie. Dobre, oco. Tu je nejaký pes. Čo je toto? Ježi, nejaký robot. Aha, tu je pes. On je zlatý, ale chcela by som dvoch. Poďme ešte nejakého nájsť. Nie, stačí nám jeden, ale môžeme mu zobrať pelíšok. Áno, aj granulky som tam videla. Tak ich zoberiem. Jasné, oci. Haló, na druhú stranu sú granule. To sú za robotom. Granule a to ešte poďme sa radšej pozrieť, či nejakú hračku není tu. Môžeme zobrať tento ananas. No dobre. Daj ho malej. A už poďme domov. Ten obraz? Nie. Ježiš. Tak. Mama, sme doma a kúpili sme aj psa. No, nekúpili, ale zobrali. Sú taký zlatý. Jak sa bude volať? Tak, dáme ho do poliečky. Zlato. A toto mu dáme k sebe, ale to... Oci, bude sa volať Zlato. Jasné, ale daj mi tú misku, lebo... Tak, dobre. Čo dneska ideme robiť? Dneska, keďže je ráno, mohli by sme ísť s dcerou do obchodu. Jasné. Poď, dcera, ideme. Tak, my ideme už. Ale prezlične však smrdíš. A vidieť, nemám skoro nič iné, iba toto. Však chod sa pozrieť do šatníka, či nie. Tak idem aj ja. Tak ja si dám toto, to je pekné. No a znovu zaradím nejaký čuláčik. A ja si dám... Toto vyzerá pekne, ale neviem, či mi to bude... Dobre, ako toto je pekné. Alebo dám si asi tie šaty. Dobre, idem si pomôcť. Alebo budeme mať riady. Môžeme ísť. Oci. Dobrý deň. Dobrý deň. Ježiš. My vám Pardon, ja vám idem ešte niečo dať. Lebo vy ste to zjedli, takže... Nech sa vám páči. Ďakujeme. Nemáte za čo. Tak myslím, že by sme mohli ísť a kúpiť nejaké jedlo. Poďme. Nie, jedlo máme doma dosť. A čo kúpime? No dobre, možno kúpiť to jedlo. Nemáme ho dosť. Ale čo máme robiť zajtra? Zajtra budeme napríklad, ja pôjdem Zás, nemôžeš byť kúsok aspoň s nami. Nemôžem, bohužiaľ, na to, aby musíme nejaké peniaze. Nech sa vám páči. Ďakujem. Potrebujem ešte niečo vybaviť a vy dve s mamou a vy tri s mamou pôjdete do deň. A môžeš by ísť so svojimi spolužiačkami do deň?
10 eur. Čo by sme zaplatili? Prečo to píska? Neviem, tak to ja už fakt neviem. No a toto máme len 5 eur a zoberieme ešte nejakú pizzu. No tak nie. Zoberieme cereálie dvoje. Zoberieme dvoje špagét. Ešte možno knižku pre malú. Nie, ty to počuj. Tak, a ešte zoberieme toto nie. Ešte zoberieme toto a Chlebík? toto. A možno aj chleba. Ešte to, hop, a to je asi všetko. Dokopy 20 eur. Tak, máte to tam. Tak, a my môžeme ísť domov. Tak. A teraz vyložíme tak, dnes si len toto. Ja chcem špagety suché. Neviem. Ale si vydáme takú plnú brambulku. No, tak sa nedalo šúpať, ale možno len dať výtečné. Tak. A my už asi pôjdeme spať, lebo už je fajn neskoro. Tak ja môžem ísť do cejrov. Jasne, choď. Neviem, asi háčko, možno. Je. Taška rovná sem a tak druhá taška rovná tak. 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 Dobrú noc, deti.